Konečne sú tu vytúžené prázdniny, počas ktorých si u nás vyberiete darčeky a skvelé vysvedčenie to za vás zaplatí. A ako je to možné? Stačí si vybrať z nabitej ponuky hier a príslušenstva na PlayStation, filmov a rozprávok na videokazetách a DVD, svietidiel, slúchadiel, Walkmanov a Discmanov, rádiomagnetofónov, digitálnych fotoaparátov a videokamier. A každá jednotka na vysvedčení sa na 1% zľavu premení. Chcete vedieť viac? Navštívte nás v Poprade, vo Svite a v Spišskej Novej Vsi.